Toto je môj ďalší challenge, jak vidíte. Lukio čili paprička. No. Rastko už mala, ale sa nám to nevydarilo. Hej. Takže... Joj. To bude štípať boky. Poď, ešte si to šupni, ešte si šupni ten zbytok, Luky. Ty vole. Štiplavé? Veľmi? Doliť mlieko? Dolievam mlieko, hej? Ale stačí. Ty vole, vidíte to ľudia? Neskúšajte. Prosím ľudia, dajte nám odber. Vidíte, čo pre vás Luky robí? Je za vás čili papričky. Asi tie najviac čipľavejšie. Ľudia, toto bude asi koniec tohto videa. Ľudia s ľuďmi. Čaute. Čaute.